Dnes uvidíte rozhovor s víťazkami okresného kola v prenese povesti Šaliansky Maťko. Ďalej rozhovor s trénerkou basketbalového družstva Strmky Jankou Husačíkovou. Reportáž z prvého oddelenia školského klubu detí. A pozrieme sa na predškolákov v ich novej triede. Už niekoľko rokov reprezentujú školu i obec na rôznych recitačných súťažiach. Naposledy to bolo okresné kolo v predmeste povesti Šaliansky Maťko, kde naše žiačky Evka Vieriková a Betka Magušinová obsadili krásne prvé miesto a budú reprezentovať obec aj okres na krajskom kole v Žiline. Dnes ste sa zúčastnili okresného kola v predmeste Šaliansky Maťko. Betka, v ktorej kategórii si súťažila a aký si mala pocity pred a po skončení súťaže? Tak bola som v kategórii prvej a to je tretí a druhý ročník. No tak keď som prišla, teraz som bola prvýkrát na takej súťaži, keď som prišla do tej budovy, tak som bola trošku prospakou a keď ma vyhlásili, tak som bola šťastná veľmi a že pôjdem do krajského kola. Dobre, ďakujem. Evka, ty si už troška skúsenejšia. Bola si aj v Lani, vyhrala si prvé miesto. Aké si mala pocity teraz? Tak ako každý, no tak ja som mala trošku trému pred súťažou. Potom, keď som tam už nastúpila, tak ja som si nebola taká istá, že či to dobre poviem. Nakoniec sa to povedalo dobre. Vyhrala som prvé miesto a vlastne idem s Betkou do Žiliny na krajské kolo a som veľmi šťastná, že môžem reprezentovať našu školu. Bola som v druhej kategórii, to bol 4. a 5. ročník a boli tam aj dosť veľké dobré výkony. Dobre, ďakujem. Toto bola Betka a Evka pre televíziu DTV. Dnes sme zavítali medzi naše hráčky a porozprávali sme sa aj s ich trénerkou Jankou Husačíkovou. Rozhovor pripravil Tomáš Koníček. To be the man that you love to hate. I create every day feeling great. Now everybody see me, they say, oh my God, what happened?
happened to you, man? I thought you was gone. Your thought wrong, cause I was chilling in the cut. It don't matter where you from, I'ma buck you all to the break or down with the mic on, I can't stop. People screaming encore to anything that I drop. Still hardcore, whispers from handcuffs. Ain't no bad luck, haters made a bad call. Bad blood from Judas Iscariot. I'm not a coward, no, I'm the bright one. Let's go! Tell the DJ, please understand. Ako sa vám trénuje dievčenský basketbal? Takže keby som aj ja hrávala basketbal, tak keď som dostala túto ponuku, tak som bola veľmi rada. Dievčatá sú veľmi skvelé, poslúchajú a hrajú. Si myslím, že aj viacej aj v škole mňa poslúchajú. A je tam rozdiel, hlavne v tom, že mestské dievčatá, čo sme s nimi aj hrávali, tak oni hrajú s takou nechuťou, že títo dievčatá hrajú s veľkou radosťou a je v nich taká radosť vôbec z toho pohybu, že som šťastná, že ich Bad blood from Judas Iscariot. I'm not a coward, no, I'm the bright one. Ako by ste sa chceli v tomto roku umiestniť v tabulke? Najlepšie by bolo na prvom mieste, ale keďže dievčatá začali len tento rok poriadne trénovať basketbal, bolo im len tento rok vysvetlené pravidlá basketbalu, takže budem rada, keď skončíme na 3., 4., 5. mieste a to budem podľa mňa najväčší úspech. Ďakujem, Tomáš Koničík za televíziu DTLO. Cieľom našej televízie bude aj mapovať život v jednotlivých triedách našej školy. Dnes navštívime prvé oddelenie školského klubu detí a opýtame sa detí, čo najradšej v klube robia. Vieš, kto si a vieš, kto ja. Sme tak vzdialení od seba. Pre mňa stačí. Pani učiteľka, čo je náplňou vašej práce v školskom klube? Organizáciu výchovnej práce v školskom klube deti sa riadi podľa výchovného programu pre školské kluby, ktorý je rozdelený do 4 častí podľa ročných období. Je to jar, leto, jeseň, zima. A v každej tejto časti je rozpracovaná oddychová činnosť, rekreačná činnosť, záujmová činnosť a príprava na vyučovanie. Mnohí ľudia si myslia, že školský klub detí je len prípravou na školské vyučovanie, ale nie je to pravda. Pretože, ako vidíme z rozhovoru, naša činnosť pozostáva aj zo záujmovej činnosti, ktorá je veľmi dôležitá. Rozvíja vedomosti, schopnosti, zručnosti detí. Je zložená zo spoločensko-vednej činnosti, je zložená z technicko-pracovnej činnosti, je zložená z prírodovedno-ekologickej činnosti, je zložená z esteticko-výchovnej činnosti, ktorá je výtvarná, hudobná, literárno-dramatická a poslednou činnosťou je telovýchovná, turistická a športová. Takže nepíšeme v klube len úlohy, ale uskutočňujeme tu aj záujmové činnosti. Ďakujem za rozhovor. Pre televíziu DTLO Terezia Beňadiková, Liptovská Ostrava.